Moje meno je Martina Kotván-Belišová a som konzultantom, mentorom, lektorom a koučom v spoločnosti Improvera. Našou víziou v spoločnosti Improvera je sprevádzať firmy a jednotlivcov na ich ceste k lepším výsledkom a pri rozvoji. Moja špecializácia je oblasť ľudských zdrojov, management, leadership a tiež budovanie tímovej spolupráce, dôvery a rešpektu. Dnes vám chcem povedať pár slov o téme marketing lektora. Philip Kotler vo svojej definície ako otec marketingu uvádza, že umenie marketingu je umenie budovania značky. Ak nie ste značka, tak ste iba komodita a vašu hodnotu na trhu určuje iba cena. A vtedy vyhráva ten najlacnejší. Tým sme odkryli aj zmysel, prečo sa tejto téme chceme venovať. Tak, budovanie značky je neustály kontinuálny proces vytvárania, ale tiež udržania dobrého mena buď firmy alebo jednotlivca. Je to spôsob prezentovania toho, kto ste, čo chcete prinášať na trh a akým spôsobom chcete prinášať pridanú hodnotu práve vy. Prečo je dôležité budovať značku lektora? V prvom rade je to zviditeľnenie a zapamätanie. Tak, aby vtedy, keď vznikne klientovi potreba na nejakú rozvojovú aktivitu, presne vedel, že ste to práve vy, ktorí viete zrealizovať to, čo on potrebuje. Zároveň vie, že ste to správnou osobou, s ktorou dosiahne súlad a s ktorou spolupráca pôjde hladko. Budovanie značky nám tiež dáva príležitosť odlíšiť sa od ostatných lektorov, byť iným a ukázať, akú pridanú hodnotu vieme prinášať na trh svojou prácou ešte my. Zvyšovanie hodnoty nám potom dokáže formovať a zvyšovať cenu našich služieb a produktu. To je určite tiež veľmi dôležitým bodom a dôvodom pre budovanie značky lektora. Budovanie značky lektora vytvára aj veľmi veľa nových príležitostí pre spolupráce. Tým, že sa zviditeľňujeme, dostávame príležitosť stretávať a spoznávať nových ľudí, spolupráce s inými lektormi, prepájať sa a vytvárať možno ešte hodnotnejšie produkty, než keď ich robíme sami. No a posledným dôvodom je získanie nových klientov, prípadne rozšírenie spolupráce s už existujúcimi klientmi. Inými slovami povedané, realizujeme predaj nepredajom. Aké sú predpoklady úspechu pri budovaní značky? Chcem hovoriť o 4 princípoch, ktoré vrelo odporúčam. Na prvom mieste autentickosť. Buďte sami sebou. Dovoľte klientovi, aby vás poznal ešte predtým, než sa s vami stretne. Aby vedel, aké máte emócie, ako premýšľate, podľa akých hodnôt pracujete a čo je pre vás dôležité. Druhým princípom je profesionalita. Profesionalita je o tom, ako sa prezentujete, akým spôsobom vystupujete, ako chodíte oblečení, akým spôsobom ale tiež dodržiavate svoje sľuby, ako odpovedáte na e-maily a či vôbec a za ako dlho na tie e-maily odpoviete. V kontexte sociálnych sietí je to tiež rýchlosť, akou odpovedáte na komentáre. Tretím princípom je konzistentnosť. Budovanie značky nie je o jednorázovej aktivite na nejakej konferencii alebo sociálnej sieti. Je to naozaj beh na dlhú trať, ktorá vyžaduje našu vytrvalosť. Konzistentnosť by mala byť nielen v dĺžke prezentácie toho, čo robíme, ale aj v spôsobe. To znamená nemeniť v priebehu cesty
to, čo chceme tomu klientovi ponúknuť, kým sme, akým spôsobom chceme prísť na trh so svojím produktom alebo službou. No a posledným bodom je budovanie vzťahu. Budovanie vzťahu s klientom vzniká naozaj už prvotným marketingovým počinom, prvotným spôsobom prezentovania. Ale je tiež dôležité, aby sme budovanie vzťahu udržiavali aj následne, napríklad prácou na sociálnych sieťach, kde budeme reagovať na komentáre pod našimi príspevkami, kde budeme vytvárať priestor na diskusie a následne reagovať na to, čo sme rozprúdili v diskusii. Ako na budovanie značky? Prvú a základnú vec, ktorú by som uviedla, ktorá nesúvisí vôbec s marketingom lektora, je ujasnenie si, aké je moje portfólio, aké sú služby a produkty, ktoré budem ponúkať. Pokiaľ v tomto nemám jasno, veľmi ťažko budem následne doháňať túto tému prostredníctvom marketingu a dopytov od klienta. Pokiaľ už mám nadefinované svoje portfólio a tiež podnikateľský plán, viem, aká je moja vízia, misia a ciele, môžem prejsť k zamysleniu, kto sú moji potenciálni klienti. Kto je moja cieľová skupina? Robí sa tak prostredníctvom nadefinovaním typických predstaviteľov jednotlivých skupín, tzv. Persón. Zamýšľam sa nad tým, čo robia, čo majú radi, kam chodia a kde ich môžem hlavne stretnúť ja. To mi dáva potom cestu a vodítko, kam za nimi ísť, pretože marketing lektora sa realizuje nielen online, ale aj offline. Potrebujem ísť na nejakú konferenciu, potrebujem sa nechať zaradiť do nejakej pracovnej skupiny, prípadne byť súčasťou nejakého zoskupenia, nejakej spoločnosti, alebo potrebujem ísť výlučne prostredníctvom online, sociálnych sietí, a to formou oslovovania klientov cez LinkedIn, pretože ide napríklad o B2B segment, o oslovovaní firiem, alebo skôr zvolím B2C platformu, čo je Facebook, prípadne Instagram, ktorý je veľmi lákavý pre mladšiu kategóriu klientov. Budovanie značky lektora nejde realizovať premyslením si, čo budem robiť zo dňa na deň. Ad hoc aktivitami, prípadne aktivitami, ktoré mám premyslené na najvyš na jeden týždeň. Potrebujem mať ozaj premyslené najmenej na ten kvartál, pol roka, čo budem približne robiť. Keď si to takto premyslím, tak si veľmi ľahko dokážem aj uvedomiť, či je to pre mňa únosné svojpomocne, alebo potrebujem do spolupráce prizvať nejakého externého spolupracovníka, prípadne nejakú agentúru. Patrí sem tiež uvedomenie, akú formu príspevkov budem využívať. Budem potrebovať nejakú dodatočnú techniku, ktorá pre mňa predstavuje ďalšie náklady. O čom všetkom budem rozprávať? Čo všetko prezradím zo svojej internej kuchyne? To je dôležité vedieť vopred a vopred to naplánovať, premyslieť si tak, aby som práve fungovala profesionálne a konzistentne, ako som spomínala v princípoch budovania značky. No a posledným bodom je určite neustála potreba rozvíjať sa a zlepšovať. Nebojte sa pozrieť sa spätne na to, čo už máte za sebou. Uvedomiť si, že toto je ozaj to, čo je fajn, čo sa vám podarilo, ale tiež byť k sebe dostatočne uvedomelý a vedieť, že tu je ešte priestor na zlepšenie. Nechajte si poradiť od lektorov, ktorí s tým majú viac skúseností. Pýtajte sa svojich najbližších spolupracovníkov, ale aj členov rodiny, prípadne nebojte sa zaslať svojim klientom dotazník spokojnosti aj s budovaním vlastne vašej značky.
Záverom už iba motto od Eleanor Roosevelt: budúcnosť patrí k tým, ktorí veria v krásu svojich snov. Ďakujem.